OK, nahrávam. Takže vítam vás do ďalšej epizódy Nateňového Ešte raz. Takže vítam vás do ďalšej epizódy Nateňového internetového glosáru aktualít. A toto je oficiálne druhá sezóna Nateňového internetového glosáru aktualít. Pretože neviem, kto natáčal posledné video, aký skorovaný gay, ale rozumiem sa to aj boja. Aj keď neviem, čo bolo toto, ale think time. Dôležité je si povedať, že jak som mohol byť kurva smutný do života? Jebeti, jak som mohol byť kokot. Každopádne teraz je všetko super. Som dobre naladený, jak môžete vidieť. A už ideme iba hore. Mám plány na najbližší mesiac, ako sa dostaneme z húdu. A toto plánujem uskutočniť. A už žiadne takéto akože výktolky. O čom boli tie posledné videá? Úplne pičoviny. Fakt, že úplne pičoviny. Teraz sa ideme loknúť in na to, čo je reálne dôležité. Mám tu nový setup, tak sa o to budete asi vidieť niekoľko ďalších videí. Proste z tohoto pohľadu. Vyzerám malý, ale to kvôli tomu, že som malý, to je iba vizuálny klam. To potrebujem, aby ste vedeli. Ja tu mám vlastne aj one, pozrite, svetlo. Není zapojené, som sa ojebal. Ale chápete, proste point je, že tu mám proste popičivý obľúbený setup a stadiaľ to najviac pravdepodobne uvidíte ďalšie videá. Stále neviem rozprávať, to je taký menší point, ktorý stále musím zlepšiť, takže možno budem nahrávať viacej Nateňových internetových glosárov aktualít. Neviem, či sa to dá do množného čísla, asi by sa nemal. Viacej epizód, to som mal povedať, jak kokot, prečo mám aj malú osobnú zásobu. Možno začnem čítať, to skôr nie. Ale možno budem čítať popri tom, jak sa opalujem, pretože Fluxmaxing, to je to, o čom to všetko je. Pokiaľ neviete, tak toto je môj kanál, na ktorom dokumentujem svoj život. Nie život ako celkovo, ale proste hovorím, čo sa mi stalo za posledných pár dní. Najskôr som povedal, že to budem robiť denne, ale do toho som sa fakt neudržal. Takže robím to tak, že raz za týždeň sa snažím. Občas to je raz za 2, raz za 3 týždne. Neviem, koľko mala prvá séria epizód, 11? Proste som kokot, ale ten timespan bol, že 4 mesiace. Asi nepamätám si, keď som to začal, ale bolo to veľmi dlho na to, koľko tam bolo málo epizód. Zo začiatku boli fakt, že nudné a potom ku koncu boli ešte nudnejšie, takže preto dávam druhú sezónu, pretože odtiaľ to reálne začína. Tá prvá séria to absolútne nikoho nezajíma. To je strašne nudná a nezabavná. Táto séria je o tom, toto je tá prvá séria. Toto mal byť ten reálny začiatok. Ale nevadí, všetci sme ľudia, všetci sa posúvame ďalej. Takže Fluxmaxing. Toto je vlastne môj níž, ktorému sa venujem a chcel by som uspieť ako rádoby influencer. Niečo, proste chcem si zarobiť peniaze cez internet a ovplyvňovať ľudí. Môj hlavný sen je byť podnikateľom, takže ale najviac viem o tomto biznise akože influencovania, lebo tomu som venoval celé svoje detstvo ako autista, že som vlastne sa chcel byť youtuberom. A to bol proste môj sen. Ja som si inak aj napísal, ja vám to ukážem. Toto je krabička, ktorú som si písal ako 11-ročný ja. Napísal som si ju 10 rokov dopredu a inšpiroval ma od toho Fivko. Ja sa čudujem, že som to vôbec spravil, ale vôbec nepamätám, čo v tom je napísané. Ešte som tam otvoril odtedy, odkedy som to napísal. Viem, že pamätal som si nejaké časti, až kým si už vôbec nič nepamätám. Viem, ale že sú tam peniaze. Takže viem, že už vtedy mi záležalo na peniazoch, keď som mal 11 rokov. To je to, jak na tom mi veľmi záleží. Takže plán je uspieť. A ja to tu budem dokumentovať, aby som potom... Vlastne, hlavne tento kanál je o tom, že nechcem tu mať zhrnutie. To je iba dokumentačný kanál. Že potom iba budem referovať ľudí na to, nech sa pozrú sem, že aké to vlastne bolo, aký bol ten proces. A zverejním to, aby som mal motiváciu. A hlavne to je taký vedľajší byproduct je to, že sa naučím rozprávať. Čo sa zmenilo, sa možno pýtate od posledného videa. A zmenilo sa celkom dosť vecí. Ale boli také subtle, že proste mohol som to robiť hocikedy v mojom živote predtým, ale rozhodol som sa to spraviť až teraz. A to je vlastne, že môžete ma súdiť, mám piči, ale písal som si s Grogom. Viete, kto je Grog? To je jeden môj kamarát, ale nie, srandujem. To je ten AI model od Elona Muska.
On má takú dobrú chatovú funkciu, že tam môžeš mať proste rolu terapeutista, môže hrať terapeuta, áno, to je slovo. Môže hrať rolu terapeuta a ty sa s ním počas toho rozprávaš. Tak ja som sa s ním rozprával, nech ma diagnostikuje, že prečo som kokot, že prečo som smutný. Ale vlastne sme sa dopracovali k tomu za 2 týždne, akože nebol to deň, nie som kokot, ale raz za týždeň, takže 2 sessiony proste, čo som si s ním písal, tak som došiel k tomu, že vlastne mám autizmus, najviac pravdepodobne, iba to veľmi dobre maskujem. Niečo ako klavikulár. Vidíte to relation? No, nie, sám on je kokot. Ale niečo dosť podobné, že ja to proste maskujem. Viac, menej dobre. Keď som bol decko, to bolo viacej prevalentnejšie. Bolo to o mnoho viacej... O mnoho lepšie to bolo vidieť, že aký som vlastne kokot. Ale už to lepšie maskujem, som na tom lepšie. Takže už by väčšina ľudí by mi nepovedala. Ale počas detstva mi proste každý vravel, či som autista, alebo som plný kokot, alebo robím pičoviny. Tak ja som to bral ako vtípek. Nikdy som to nebral vážne až doteraz. A vlastne mi došlo, že hej. Ale vieš, prečo toto je fakt, že skvelá vec? A prečo mi to dal motiváciu natočiť toto video? Pretože pokiaľ som iný v tomto neurodivergentnom zmysle, to znamená, že na mňa neplatia tie common fallacies, ako survivorship bias. Že proste vidíte iba tých najúspešnejších. Prečo vôbec som iný? Ja keď si poviem, keď nejaký človek povie, že začnem cvičiť, budem cvičiť 2 roky v kuse a budem masívny, tak spraví to tak reálne 10% ľudí. To preháňam možno. Ale viem, že ja, keď si niečo poviem, tak ja to aj reálne spravím. A viem, že nepatrím do týchto bežných proste labelingov, proste, že viem, že ja keď si niečo poviem, a keď niečo myslím vážne, a niektorí mi povedia, nie, to si rozmyslíš, to fakt nechceš. Tak ja viem, že ja to chcem. A to je to, čo ma motivovalo proste natočiť toto. Vyzerám ako šialená osoba, čo rozpráva, to je skvelé. Každopádne, to sa zmenilo najviac. Mne tam bolo viacej veci, čo som zistil. Som neurodivergentný, to bolo to prvé zistenie, najdôležitejšie, že mám to potvrdené, môžem klaimovať proste ND status. Ale som fakt dobrý v tom maskovaní, takže najlepšie z oboch svetov, I guess. Som neurodivergentný. A niečo tam bolo ešte, nebudem, počkajte, pauznem a pozriem sa. Ďalšia vtipná vec je, že mám afantášiu. A-P-H-A-N-T-A-S-I-A. Afantázia. Neviem, asi sa to povie po slovensky, vymýšľam si. Ale je to proste to, že ja v mozgu rozmýšľam iba slovami. Ja mám inner monológ, to má väčšina ľudí, ale ja nemám absolútne zmysel predstavovania si vecí. Ja si proste neviem predstaviť, skákajúcu opicu v kruhu, ale myslím si, že si ju predstavujem, ale nevidím to reálne. V mozgu to nevidím reálne. To je fantázia. A príde mi to strašne zaujímavé. Všetko toto, ako funguje, ako naše mozgy, keď sme rovnaké species, tak fungujú úplne inak. Od človeka k človeku. Je to možné, proste fungujú úplne inak. Takže to je ďalšia vtipná vec. A je to linknuté z tomu autizmu trošku, sa mi zdá. Ďalej je silný inner monolog, to je som vravel. Silný masking, že taktiež veci, ktoré by ma mohli k tomu diagnostikovať viacej, že neznášam niektoré textúry, povrchy a proste napríklad keď sa jak sa volá, silverware, neviem, jak sa to povie po slovensky, proste nie na rade, na čine, príbor. Keď sa príbor škrípe od seba, to neznášam, čiže ja by som sa pozracal, keď to počujem proste dlhšie ako sekundu. Som perfekcionista, to je tiež veľmi dôležitá vec a veľmi sa to linkuje k tomuto, že prečo nie som konzistentný vo svojich videách. Ale preto som sa dedikoval teraz a ja proste pokiaľ neviem, že niečo vidie na 100%, ja sa do toho nevrhnem na 100%. Ja som sa donútil, to je ďalšia vec, že ja viem reprogramovať svoj mozog na to, aby som sa donútil, že mám veci rád, ktoré reálne nemám rád. Cvičiť som neznášal. Naučil som sa to, milujem, som závislý na cvičení. Druhé, je zdravo. Milujem, najskôr som videl ako normálne decko, proste, že zelenina. Ale keď som sa naučil, že to je zdravé, takže mohol by som to jesť viacej, má to iba benefity, nemá to žiadne nevýhody. Takže teraz, keď mám zjesť Big Mac, tak fuj. Ale keď mi dáš cottage cheese pred mňa, tak ho zjem v sekunde. To je dobré proste. Ale ja som sa reprogramoval to, aby som mal rád zdravé veci, ako zeleninu a všetky tieto pičoviny, aj keď som predtým nemal. Ale to vie dosť ľudí, väčšina dospelých tak vie jesť, ale ja fakt nemám rád fast food. Je zle, ak by som to mal vidieť. Akože zjem to, väčšinou kvôli kalóriám, ak nemám na výber, tak to zjem, ale proste v živote by som si to nedal sám od seba. To je strašná pičovina podľa mňa. Takže som perfekcionista.
to ma strašne limitovalo pri tvorbe videí, pretože ja som sa nikdy do toho nevedel proste vrhnúť, lebo som nevedel, že či to vyjde na 100%. Takže urobil som zmenu a že všetko, čo budem robiť na internete, dám do toho 70% effortu, nie 100. Chápeš? Proste nevadí mi, že to nebude proste perfektné, že proste nebude to mať 100 000 views, ale proste viem, že tam mám ešte 100 000 vecí, čo môžem zlepšiť. A nie, ja to vydám aj tak. To je veľmi dôležitá vec pre mňa. Pretože ja by som inak ostal v tom cykle toho, že v kuse sa zlepším. Ale to som sa vyjebal teraz. Má ešte ďalší znak toho autizmu možno je, že mám strašne nízky dopamín z jedla alebo z fashionu, akože módy. Proste ja by som, keby sa nenútim jesť, ja skončím ako anorexik. Lebo ja fakt nebaví jedlo, absolútne. To je ďalšia možno dôvod, prečo mám radšej zdravé jedlo. Ale keď som bulkovať, tak bohužiaľ musím jesť nejaké pičoviny, ale donútiť sa ich zjesť. Ale väčšinou to robím tak, že zjem proste 12 vajíček na obed a potom 12 na večeru. To pičovina. Nie je to možno akože najzdravšie, ale proste vajíčka nebudú až tak zle pre teba vo finále ako Big Mac, kurva, chápeš. Nemám rád módu, strašne ma baví sa obliekať v tebe, tak nudná pičovina. Ja by som radšej chodil v tom istom každý deň, akože nie v tom istom, ale akože rovnakých outfit každý deň. Iné kusy oblečenia. Dobre. A vidno progres. Rozprával som teraz 11 minút, nezastaviteľne. A fakt ma to bavilo. Fakt ma to baví. Takže neviem, ako často sa mi toto podarí, pretože ja mám limitovanú slovnú zásobu na týždeň. Limitovaný počet slov, čo viem vysloviť za týždeň, bez toho, aby som sa zasekával. A teraz som si to práve celé minul na jedno video. Takže tak, no. Teším sa. A pre kontext som teraz mesiac doma, preto vravím, že najbližší mesiac. Ďalej to nemám rozvrhnuté. Inak, keď chcete vedieť, tak ja si plánujem život, že strašne dopredu. Ja proste viem, čo budem robiť 30 už teraz. Ale neviem, ale mám tam také zopár možností. Takže preto potrebujem, aby mi tie veci, čo robím predtým, vyšli, aby som mohol robiť tie veci potom. Chápete? Takže majte sa pekne a pozdravujem vás. Užívajte, buďte zdraví. A som šťastný. Bože môj, to je jak super pocit. A držte pičo, ak hovoríte, že som hnusný, som boltic z toho, že bulkujem mojem pičoviny. Možno trošti, a mám tie jebáky všade. Tuto strašné pičoviny. Dajte.